Hodžov novinový článok je literárna súťaž pre žiakov základných škôl a prvých ročníkov gymnázií. Je súčasťou väčšieho celku, širšieho podujatia Dní Milana Hodžu, ktoré prebiehajú od roku 2005 každoročne. 10. ročník to je čosi vždy akoby jubilejné. Za tých 10 rokov priemerne v každom ročníku bolo okolo 100 prác, takže sme prečítali vyše 1000 prác a z toho okolo 300 prác sa ocitlo v zborníkoch Hodžov novinový článok. Som veľmi rád, že zase tohto roku mám možnosť osloviť vás pri vyhodnotení súťaže Hodžov novinový článok, ustanovenej na počesť môjho starého otca Milana Hodžu. Veľmi je spätý s touto súťažou aj vnuk Milana Hodžu, pretože bol jeho detko zakladateľom našej školy, osobne ju otváral v roku 1937. Tým, že prác bolo veľmi veľa, tak tam bolo veľmi veľa myšlienok. Tých 127 prác v sebe ukrývalo, tá nosná myšlienka bola všade rovnaká, ale každý ten žiak ju spracoval svojím spôsobom. A to, čo mňa najviac očarilo a čomu som sa potešila, je pozitívny vzťah detí k folklóru. Téma bola tento rok Ako zostať sám sebou, zachovať korene, a myšlienku pre tento ročník sme si požičali od profesora Štefana Nosáľa. Každá súťaž a každý ročník tejto súťaže je viazaný s nejakou významnou osobnosťou slovenskou. Mám rád celý slovenský folklór, no jednoznačne jeden typ mám najradšej. Tanec z podporenia. Stále má rada staré, pôvodné veci a neodolá si ich nekúpiť. Vraj pre inšpiráciu. Poviem vám to takto. Ja som klinec, slovenčina je kladivo. Kto sa bude venovať našej kultúre, ak sa všetci odsťahujú do zahraničia? V dnešnej dobe sa stratilo vnímanie hodnot, ktoré kedysi umožnili nášmu národu prežiť ťažké časy, a zmizol akýsi pocit spolupatričnosti s tými, ktorí tu boli pred nami a ktorí chránili záujmy našej svetlejšej budúcnosti. Vždy sme vyberali ťažké témy. Nikdy sme sa nesnažili to uľahčiť ani deťom, ani učiteľom, pretože nám záležalo na tom, aby nám neprichádzali len nejaké také slohové práce, ale aby deti boli nútené sa trošku rozprávať aj s dospelými, s rodičmi, s učiteľmi, aby boli nútené nejakým spôsobom tú tému pochopiť, zažiť. A vždy sme upozorňovali a najviac sme si oceňovali také práce, kde tie deti takým spôsobom uchopili tému, že nepísali frázy, nepísali to, čo si myslia, že je ľúbivé, ale písali o sebe. Tým, že téma bola blízka všetkým deťom, tak tie práce, mali sme ťažké rozhodovanie. Všetky boli nádherné a mali sme z čoho vyberať. Musím povedať, že tá víťazná práca od Patrika Jurča, tá bola na takej úrovni, že by sa za ňou nemusel hanbiť maturant ani vysokoškolák, a keby som ja napísala takú prácu, tak by som sa za ňu nehanbila ani ja. Nádherná práca. A takýchto nádherných prác sme si za tie ročníky naozaj prečítali viac a veľmi sa teším, že takúto vysokú úroveň tá súťaž má. Dennodenne ľudia nevšímavo prechádzajú okolo iných ľudí a nemajú záujem počúvať ich. Pre generáciu mladých sú starší málo zaujímaví, skôr nudní, a pritom by sa mali od nich čo naučiť. Zabudáme na svoje korene a neuvedomujeme si, že bez nich by sme tu dnes neboli. Pod bránou jednej z historických budov nášho mesta pravidelne sedávala starenka, zababušená v hrubej deke. Na hlave ručník, cez plecia vlniak a nohy v takých tých teplých papučiach na zips vpredu. Sedávala tam na jar, v lete, až do neskorej jesene. Okolo nej boli vždy porozkladané domáce produkty. Pred Vianocami oblátky, trubičky, farebné imelo, na jar zas ručne zdobené kraslice, vetvičky baburiatok, pletené korbáče pre šibačov,
prvé narcisy či miniatúrne kytičky fialiek. Starenka už ako si patrila ku koloritu nášho malého mesta. Zhovievavo ju tam nechávali sedieť aj mestskí policajti a za pár centov mohla pokojne predávať svoj tovar. A čo je hlavné? Rozprávať. Zastavovali sa pri nej okolo idúci a počúvali ju. Prečo? Úplne presne to vystihla jedna prekvapujúco mladá mamička, ktorej dcerka po tom, čo od starenky kúpili kraslicu vyzdobenú voskom, vyčítala, na čo to urobili, veď z nákupného centra za mestom majú doma oveľa krajšie a nerozbitné. Mama jej odpovedala, lenže k tým ti nepovedia príbeh. A tak ako Milan Hoďa tiež začínal ako novinár a stal sa z neho potom politik a predseda vlády československej, tak možno aj niekto z vás sa vydá touto cestou a zopakuje jeho príbeh. Takže prišla som vám zdať svoj obdiv, poďakovanie a verím, že budeme písať. Ja som vás len tento rok objavila, napríklad na internete. Vlastne ja si plním taký sen, že si vyťahujem tie osobnosti a samozrejme po porade so spoluorganizátormi a že vyhľadávam myšlienky, ktoré si myslím, že treba posunúť tým mladým ľuďom a stále sa spolieham, že tí učitelia, ktorí to dostanú do rúk tú tému, že sa budú zaoberať, že je to len taký nástrel, že oni si to prečítajú a že pôjdu potom, že začnú pátrať, začnú objavovať tú osobnosť, začnú sa zaoberať myšlienkami tých osobností a budú to prenášať na deti. A ja dúfam, že tieto deti, ktoré takto krásne tie témy spracovávajú, že to budú potom prenášať ďalej.